Čaute, prajem vám krásny deň, 10.41, ja som išla od druhej, lebo chystám ten kurz, jak som vám hovorila. A panomečku. No a som mi veľmi ťažko vstávalo. Takže idem až teraz do dielne a musím si trošička cúvnuť, aby som mohla otvoriť bránu. Nakoľko je... Ešte sme stále v procese, kvázi není dosťahované úplne, ale je dosť urobené, ale ešte není všetko, tak môj muž išiel dneska ešte do Trnavy dokúpiť nejaké šroby, nejaké veci potrebné, aby sa to všetko dotiahlo. Vždy idem do všetkého tak naplno, že nepozerám na to, že čo bude nejak potom, ale však ono sa to nejak ukáže. A teraz v podstate je toho tak veľa, že tam ešte nemám dokončené, tu už ešte nemám upratané. A urobili ste veľmi veľa objednávok za včera, za predvčera, za čo veľmi pekne ďakujem. Len trošilinka budete zase čakať nejaké 2-3 dni, ale tak už potom, keď ten pedik príde, tak už je to v poriadku, už je to OK. Už to bude v pohode. No, takže dnešná téma. Chcela som pokračovať vo včerajšej téme, ale nakoľko dneska... Včera v noci Ľubka dala svoju nádhernú gondolu von a napísala, že je plná chýba podobne. A ako dobre, keď Ľubka napísala, ja som jej k tomu napísala taký príspevok, som ukecaná, takže ja to musím tak povysvetľovať a tak, jak môj muž hovorí, že idem od kona Bena. Ale ja proste som taká, snažím sa tam podchytiť toho čo najviac a vysvetliť čo najviac, že, a už som to raz hovorila dávnejšie, že neexistuje nič. Není košik, není nič. A ktorýkoľvek človek chytí do ruky tie prúty, vytvorí košík, a prvé, čo povie na to, a teda je to taký nešvar, dosť veľký nešvar v našej skupine, ako keby ste sa potrebovali dopredu ochrániť, že keď vám niekto na to niečo povie, kritické, tak sa vám otvoria zranenia zo školy, zo základnej školy, v ktorej sa toto robilo. Lebo v základnej škole sa hľadali chyby. Hľadalo sa, čo je urobené zle na tom, čo sme urobili. Nie to, že ohodnotím to dieťa, že ty si teraz napísala tieto paličky, 10 paličiek je dobre, jedna je šikmo, alebo inak, pretože sa to práve to dieťa učí. A na to sa poukazovalo. Pozri, táto jedna palička je krivo. A začne sa ten kolotoč toho, že sa ideme venovať, pozri, jedna palička je krivá, tak teraz ty musíš túto jednu paličku zlepšiť. A nepozerá sa na tých 10, ktoré sú napísané krásne, rovno. A aj keby boli všetky na krivo, aj keby boli všetky na šikmo, je to novo vytvorená vec, ktorou sa učíme. Tam nie, že by niekto nemal niečo na to hovoriť, opisovať to, kritizovať to, ale nemá na to ani posrané právo. Ani učiteľka v škole pri prvákovi. Ona to už vie. Ona je už tá učiteľka. A to dieťa nad tým sedí prvýkrát v živote. A to dieťa to nevie. Doteraz to nerobilo. Doteraz behalo po ulici, hralo sa na pieskovisku, behalo kolobežkovalo, odrážačkovalo alebo bolo v kočiari a teraz má zrazu začať chodiť do školy
a má zrazu vedieť niektoré veci, no čo mi tu šušti a rozmýšľam, či mám dobre zavreté dvere. A teraz to dieťa má zrazu vedieť niečo robiť na prvý krát perfektne. A tu podľa mňa vznikol ten v úvodzovkách nešvar. Ja si otvorím a zabuchnem znova dvere, lebo toto sa mi nepáči, že niečo mi tu šuští. Čaute, čaute. Elenka pozerá z tehlička. Čau. Takže ja osobne si myslím, ešte pozrieme tieto dvere. Prejde toto posledné auto. Tie sú dobre zavreté. A hen tie zadné, to by mi svietila budka, keby boli zavreté. Takže malo by to byť dobré, no tak neviem, čo šušti uvidíme. Nepotrebujeme sa obraňovať. Nepotrebujeme sa ohrádzať voči niečomu, čoho sa už vopred bojíme, jak sa tomu hovorí, že bojíme sa v lete snehuliaka. Netreba sa bať. Proste vytvorila som niečo nové. Aha, toto som vytvorila. Mne sa to páči. Ja som sa pri tvorení tejto danej veci cítila výborne. Milujem to pliesť a som samouk, tak to robím tak, ako som sa rozhodla to robiť a je to v poriadku. Ako hovorí moja kolegyňa, ktorá robí v úvodzovkách, poviem, že terapie, Katka Runa, takže ona sa venuje osobnostnému rozvoju a ona vždy hovorí, keď sa niečo aj nepodarí tak, ako si to my v hlave vytvoríme a predstavíme, a je to iné, tak ona vždy povie, smie to tak byť. A je to tak, smie to tak byť. Vy môžete vyrobiť čapatý košik, krivý, fialovo-zeleno, z indigovo-kamilkový, môžete do neho napíchať paličky, trávu, čo, to je jedno. Tvorím nejakú vec, a tvorím ju preto tak, ako ju tvorím, lebo takto práve v tom momente, v tej sekunde, v tom danom okamžiku cítim. A mám na to právo. Nemá nikto právo na to hovoriť, že je to makové, kakaové, orechové, alebo neviem aké, tvarohové. Takže vytvorte. Plete s radosťou. Ukladajte prúty. Každý jeden prút môžete ukladať vedome. S tým, že teraz tvorím, pletiem tak, ako najlepšie viem v tejto danej chvíli, v tomto danom momente. A to, čo vznikne, je niečo nové, niečo krásne. Ja som to vytvorila najlepšie, ako viem. Najláskyplnejšie, ako viem. A ak sa to niekomu druhému nepáči, že mi napíše, že sa mu to nepáči, tak má na to právo, aj to tak smie byť. Všetko to tak smie byť. Je potom rozdiel, že chcem niečo robiť lepšie, ale chcem to robiť, jak to malé dieťa. Ja čam. Ale potom nepotrebujem hovoriť, že má to chybu. Lebo aj tak to není chyba. Podľa mňa to vôbec není chyba. Je to proces. Je to cesta. Je to cesta, na ktorú som sa vydala. Cesta tvorenia. A tam nikde není predloha. Nikde není pravidlo. Alebo že fúka vietor, ale včera mi to takto nesvišťalo. Počkajte.
pozrieť zvonka. Tu som aj v bezpečí, lebo tu je parkovisko. Sekundu, intermecko, budeme mať babi chvíľku. Počkajte, idem obehnúť auto. No, obehla som ho dokola. Počkajte, pozriem, čo mi píšete, lebo teraz mám na to čas. Môžete mi napísať aj niečo do komentárov, že ako vnímate to, čo vám hovorím. Ako vnímate to, lebo ja v podstate, keď niečo vytvorím, tak každý sa poteší, že ho druhý človek pochváli. A uvedomte si, že keď ľudia vám pochvália tú vec, čo vy robíte, a vy ich ešte presviečate, že sú tam chyby. Ne! Šľus, konec. Nič sa také robiť nebude. Niekto ťa pochválí, povieš, ďakujem, ďakujem. Robila som to s láskou. Evička Kucharčíková, čau. Danielka Marculincová, čaute, babi. Elenka Stehliková, Anička Mečiarová, ahoj. Alenka Vondrušková, babi moje šikovné, som rada, že pozeráte, že vás to baví, čo ja tu takto sa vykecávam. A dajte mi dole do komentárov. A počuť, je ma dobre počuť? Napíšte, dajte buď like, alebo napíšte wow, alebo čokoľvek, niečo tam napíšte. Áno, počuť, lebo fakt mi to svišti a ja neviem čo, ale to spätné zrkadlo, ako asi fúka vietor, asi je to diaľnica, lebo nič mi z auta netrčí, nič tu také nemám, neviem. A ja teraz neviem, že keď to svišti, či ma je počuť, lebo nemám ani mikrofón, ani nič. Takže napíšte mi dole do komentárov, či ma je počuť. A ja môžem znova vyraziť do mojej novej pšáce. No fajn. Svetlo svíti, blinky blikaj. No, teraz to sú šušti, svišti, tak napíšte, počujem. Vidím, počujem. Dobre, dámy, takže nemusíte sa dopredu, jak by som to povedala, nie že obraňovať, ale dopredu, jak sa tomu hovorí, argumentovať už dopredu, že niečo ponechí. Lebo som si istá, že nikto nič nerobí s tým, že idem robiť plno chýb. A každá jedna z vás, ja to porovnávam so sebou, že keď niečo robím, tak to robím najlepšie ako viem. A pred rokmi, ešte keď som robila tie moje strašidelné košiky, tak ja sa nepamätám, že by som napísala, že by mal chyby. Ani to nepovažujem za chyby. Považujem to za proces učenia sa, za cestu, na ktorú som sa vydala. A už je tu ten rozdiel, že niekto sa vydá na cestu tvorenia s pomocou druhého. A vy, ktoré už máte videonávody, tak vy máte skratku. A napíšte dole do komentárov, ako vám to pomohlo. Už minule písali dievčatá, že s týmto skratilo cestu. Ivanka Vidrová napísala, že pokiaľ nevidela neskoro večer, tak nevedela ani, čo je vedy. Teraz pletie nádherné košiky. Takisto Jarmilka, Adamiková, Ľubka Dufeková teraz dala vrchnankové košičky. Takže má to zmysel, ale je to len na vás, ako sa vy rozhodnete. Či chcete, ja si tam ten pomac, to nie si posledujte. Ako seba, ako som to
keď som začínala. Okno bolo pootvorené, už to je dobré. A to je to, čo som tú muchu šláhla a vyhodila som si test z okna. Vy, čo ste to nepočuli, tak si pozrite potom niekde nižšie to video, ako som si ja vyhodila z okna test, a ani to nebol môj, to bol test tej dievčiny, čo sme na mňa zamenili. Ako to nevymyslíš, ale mne sa to stalo. No, takže toto by som vám chcela odovzdať, že nepotrebujete sa obhajovať, toto je to slovo. Nepotrebujete sa obhajovať, aj keby ste urobili ten košiček, jak som povedala pred chvíľkou, čapaty krivý, farebne, neviem ako zladený, je to na vás. Druhá vec je, že chceš sa naučiť pliesť, ja tam mám na to tie pomocné skratky, mady. Ty sa nechceš podľa toho učiť a je to v poriadku, máš na to plné právo, je to úplne v poriadku, každý sa rozhoduje podľa seba, lebo jak som tam aj napísala Ľubke, že peniaze, raz máme toľko, raz toľko, ako kedy, môžeme mať veľa, môžeme mať málo, môžeme mať akýkoľvek počet peňazí, akýkoľvek počet eur, ale čas, ten máme 24 hodín denne, ak sa hovorí 36 tisíc sekúnd, či 36, to je jedno. Čas máme všetci rovnako. Tak, jak ja teraz v úvodzovkách doslova naháňam čas, aby som stihla robiť nový kurz, aby som stihla presťahovať dielňu, aby som stihla rozbehať stroje a dorezať všetko do vašich objednávok, aby som vám to stihla poslať čo najviac, čo najrychlejšie, aby som mala uprataný dom, kde už je to ako harakiri, ako nemyslíte si, že mám, že tip-top, že tam sú zvieratá, tam sú tri zvery, tam je pes, mačka. Pes má dovolené chodiť do postele, pes v noci, ja som išla o dvoch spať, ja som sa v noci rozhodla, že nejdem do spálne spať, lebo môj muž tam nechal otvorené okno, neviem koľko, asi hodinu. Tak prišiel domov, ako pre mačky nech behajú, kým jedol, kým večeral a podobne, lebo každý ideme svojim autom na firmu, aby sme neboli závislí na sebe. A ja som sa o dvoch v noci rozhodla v obývačke lúskať to drevo, tie moje dná, zakúriť si v krbe, tam si lahnúť a tam zostať spáť a presunúť si sedačku pred krbe. A teraz ráno som to tam neupratala. Takže keby teraz ako niekto prišiel v úvodzovkách, tak musí mať veľký bod tolerancie, že u vás je to takto. Lebo nevysávala som asi týždeň, pretože sme sťahovali. Piatok, sobota, nedeľa, ráno o 6.00 hore, o 23.00 domov. A najkrajšie bolo, jak som prišla v sobotu domov, hovorí muž môj, jak odchádzam v sobotu, že ja odchádzam, choď, čak si veľký, však trafíš. Myslel, že pôjde s ním, no ešte musím dokončiť, čo potrebujem dokončiť, regále a vyložiť tovar a tak. A hovorí mu, a prišla som, jak som zaparkovala auto na dvore, tak hovorí, tak som sa pozrela na mobil, že 23.55. Láhla som si, šla som teda hygiena, zuby, ospršiť sa, odprašiť sa. Láhla som si do postela, hovorím, prišla som včera a spať idem dneska. Haha, obidve sme sa zasmiali. A ráno zase skoro vstať, aby som to urobila, stihla a išla. A nepožiadala som nikoho o pomoc. Nepovedala som nikomu, príde mi pomoc. Povedala som jednému človeku, príde mi pomôcť ťahať. To sa podarilo a to pomohlo veľmi veľa. Ale nepovedala som nikomu, príde mi pomôcť upratačom. Mám na to právo. Ešte hovorím mužovi, prosím ťa, zavolaj nejakú upratovaciu firmu, ktorá by mohla prísť, lebo fakt sme obidvaja v tom kolotočí, aby sme toto všetko urobili, pretože na druhej strane čakáte vy. Sedíte
na počítači ťukáte si svoju objednávku a čakáte, kedy to príde. Pre mňa, ja to mám nastavené tak, že keď pošlem vo štvrtok objednávky, vy ich v piatok budete mať v rukách a v sobotu a nedeľu môžete tvoriť. To je taká moja priorita, alebo také moje info, že takto to je najlepšie. Dneska je útorok. Dneska nebudem posielať, dneska budem len rezať, chystať balíky, tlačiť štítky so zajtrajším dátumom, aby som stredy a štvrtky posielala tovar. Ja budem možno posielať pondelky po víkende, útorky budem rezať, chystať a robiť čo najviac balíkov a stredy, štvrtky posielať, aby ste piatok mali tovar v rukách a v sobotu, nedeľu mohli cez voľno tvoriť. Napíšte mi dole do komentárov, čo na to hovoríte, ako sa vám to zdá, že takto to chcem robiť, takto to chcem nastaviť. Aby som sa nenaháňala, lebo teraz, keďže najprv mi nebehal stroj, potom tak som doháňala objednávky. Teraz v podstate sme sa sťahovali, tak zase robím tuším objednávky z 3. februára, dneska máme tuším 9. 10. 9. neviem, už sa neviem. Včera bolo 9. Jež, neviem ani. Takže a stále nad vami rozmýšľam, aby som poslala, aby viem, že to chcete, viem, že chcete pliesť na víkend. A dneska som mala aj telefonát, kde je to pre mňa zábavné, že napríklad objednáte si kurz, škôlku, zaplatíte a potom mám telefonát, čo som si to kúpila a nemám tam balíček a kedy mi príde balíček a neprišiel mi a ja pozriem DPD a balíček je prebraný a pošlem fotku, no ja som nič nepreberala. A ja teraz vidím, že je to prebrané, tak musím zavolať do DPD a potom mi dotyčná šikovnica zatelefonuje a povie, no taký ten malý som zaplatila, prebrala, ale ja by som chcela ten balíček s tou škôlkou. Hovorím, no ale tak balíček so škôlkou by bol, nebol by za 69 eur, ale bol by za tých 119 eur. Aha. Teší ma, že ani neviete, čo kupujete a kúpite si to. Lebo to je znak toho, že je to tak dobré, že to chcete. To ma hraje na srdci, len ma potom troška zdržuje od týchto ďalších vecí vysvetľovanie. Že ja by som bola naozaj veľmi rada, alebo budem veľmi rada, ocením, keď si dobre prečítate tú predajnú stránku, kde tie informácie máte. Lebo ja sa to tam v úvodzovkách snažím. Ja to tam nesnažím sa, lebo keby som sa snažila, tak to tam není. Ja to tam všetko píšem. Čo to obsahuje, ako to funguje, a koľko to bude trvať. Že po skončení pedigovej škôlky budete mať všetky kurzy už otvorené. Takže je to pre mňa veľmi... Si pozriem na to, že wow, ako baba kúpi kurz, nevie, čo tam je, kúpi to, zaplatí, potom sa ma pýta. Je to úžasné, je to super, že ste zapálené, že vás to baví, že som vás zapálila, lebo sa dostávate do tých energií, ktoré mám v sebe ja, že idem za tým, milujem to, robím to, čo ma baví. Jak hovorím vám, keď sa ma niekto pýta, že čo robíš, že cudzí ľudia, čo robíš? No, učím pliesť košiky. A čo, že to jak sa dá? Hovorím, no proste dám ti do ruky pruty a pustíš si video a naučím ťa to, naučíš sa to. No to sa dá, áno dá. A ešte keď sa ma niekto opýta,
že baví ťa, čo robíš? Ježišmária, milujem, čo robím a robím to, čo milujem. A vy ste toho živým dôkazom, že ešte v tých skupinách, keď som robila majstra uzávierok, Mikuláš, čo nám dáš, teraz bol presný vrchnák ako lúsk. Teraz pripravujem to lásky plné srdiečko. Tak vy ste toho dôkazom, že vy tam pridávate ešte aj teraz tie... Pridávate tam teraz, stále tie skupiny žijú a vy tam pridávate tie nové obrázky všetkého, čo vytvoríte. Dneska Ľubka Dufeková dala sem do skupiny tie košičky s vrchnákmi a ľudia, vy sami viete, ako sa cítite, keď zvládnete upliesť košík. A ja som šťastná a zhraje ma to tuto pri srdci a tá duša hrá a svieti a je tam obrovská radosť, keď pridáte a napíšete, že baví ma to. Teším sa z toho. Cítim sa výborne, keď pletiem. A pre mňa to je najväčšia odpoveď a najväčšia radosť a najväčšia takéto zadozučinenie, že dobre som sa rozhodla, že som mala sen na začiatku ešte v tom 2007, keď ste mi písali tie dievčatá, že chcú prísť na kurz, ale sú zďaleka. Že to teraz viem naučiť aj ľudí z obrovskej diaľky. A sa mi vybavilo teraz, ako mi napísala dievčina, ktorá myslím si, že aj v tejto skupine, ale je teda z Ameriky. A objednávala si základnú školu Pedigu z Ameriky. Ja teraz neviem, ja by som sa musela pozrieť do toho fakturačného systému, ako sa volá, odkiaľ je. Lebo tam to je, ja som to musela vystornovať. Ona tú objednávku urobila, len jej nešlo zaplatiť. A ona mi cez Skype, mne cudzej osobe v cudom štáte, zďaleka, poslala číslo karty, druhú stranu čísla karty, cez Skype, my si písali, ona mi napísala, že ona to nevie vyplniť. Druhú stranu karty mi poslala. Posielala mi tú SMS-ku, cez ktorú som tam vložila, že keď sa to overuje, však to viete, keď robíte cez ten GoPay, PayPal a podobne, že tam je viacej tých zabezpečovacích kódov a my sme si písali a ja do translátoru a vyplňala som jej tieto veci a neodišla platba. A ešte ona sa aj pýtala v banke, že prečo to neodišlo. Ešte sme si ale 2 dni alebo 3 dni o tom písali a teraz, keď ku koncu roka boli tie 3 videoknihy v tej akcii špeciálnej za tú výbornú cenu, za cenu jednej v podstate, tak kupovali baby nielen vy, naše šikovné sestry z Čech, ale Chorvátka, ktorá žije v Nemecku. Tak som jej hneď písala, nech mi píše všetko, čo ak by jej niečo nešlo, nefungovalo, aby sme to vedeli spojazniť, aby som vedela, čo mám urobiť, aby som si vedela otvoriť aj nemecký trh. Môj muž hovorí chorvátsky, takže, a ja maďarsky, takže ešte aj. Takže viem zabezpečiť aj tieto stránky, viem to vykecať, viem to vysvetliť. A môj muž teda s touto ženou z Nemecka rozprával, a hneď jej povedal, všetko napíš, aby sme vedeli toto urobiť. Takže mám takéto zážitky a je to pre mňa, a moje, keď som začala tvoriť tieto online, tieto kurzy a tieto všetky súbory, tieto videoknihy, tak moje moto bolo, učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlých domovách. A začína sa mi to plniť, že ja som tu a že teraz pletiete či Ľubka z Krupej, Dolnej Krupej, že to je, že ja som tu a toto je ten bod blízko. Jarmilka z Cifera,
Manika Borská z Košíc, kde som sa ja narodila. V podstate Janka Wernerka, tuším z Liberca. Devčatá, ak niečo zabudnem, omľúte ma, ja to potom sa ešte časom doučím, že ktoré odkiaľ ste. Z Kapušian, Helenka, Katuška Maňkošová, šikovná, tiež, tuším, Fintice, teraz mi to, viete, lebo proste nerobím e-shop ako anonymný človek, že len človek urobí objednávku a ja to odošlem a viac sa nezaujímam. Ale my sa poznáme, aj keď sa poznáme cez takto, ale poznáme. A chvíľa príde, kedy sa stretneme aj osobne, lebo ja keď si dám, jak povedal prezident, I have a dream, že ja mám jeden sen, že ja mám sen, že proste bude nás stovky v jednej obrovskej miestnosti a urobíme aj ten Guinnessov rekord, že sa posadíme za veľké stoly a budú tam kila pedigu a my tie kila pedigu rozpletieme a upletieme košík a pošleme to urobiť ten zápis, že na jednom mieste naraz stovky dievčat upletlo stovky košíkov. A to sú také nádherné veci. A tieto sny a toto všetko je tá vec, ktorá... Áno, som v prítomnom okamžiku, že teraz sa deje to, čo sa deje, no, ale je mi lepšie, keď myslím na tie veci, ktoré chcem vytvoriť. Ide sa tým životom tak posvetle, že máš tú cestu a máš ju vysvietenú tým košiky, pletenie, návody a toto všetko. Babi, ja už som tu. Takže počkajte, dám si ešte, posuniem sa troška, aby aj môj muž vedel zaparkovať. No, takto, môj autobus, môj milované auto, som si nevedela vybrať auto a potom raz kamarát jeden hovorí, poď sa previesť na tomto mojom, že ja ho chcem predať a jak som ho prvýkrát do ňo sadla, tak jaj, milujem to. Takže idem urobiť pre vás to maximum, aby som dneska nachystala toho, čo najviac. Nebudem sa ani ponáhľať domov. Pôjdem tak, aby som toho čo najviac vyrezala, obrusila, nachystala a zajtra to odovzdám kuriérovi, aby vám to mohol odovzdať v stredu. A vo štvrtok. A ešte aj v stredu budem chystať na štvrtok. Ako pre mňa je to tam doslova, do písmena, mi steka po chrbte aj takto, ale stále na vás myslím. Aby všetky moje baby mali materiál na víkend v rukách a aby som, a môj sen je najväčší, posielať potom v daný deň. Ja som si istá, že to, čo skoro zvládnem, že to len teraz, keď sa mi ten jeden deň takto zastaví, stroje a podobne, alebo že tá vzťahovka, že to doženiem. A potom už príde chvíľa, kedy ja sa len otočím, pozriem objednávku v počítači, otočím sa z regálov, pekne dám do balíčka, pridám darček ako vždy, zábalím, pošlem. A ja vás normálne vidím ešte predtým, jak to balím. Ja si, jak to tá Helenka bude rozbalovať, jak to tá Katka bude rozbalovať, jak to tá Jarmilka bude rozbalovať, jak to tá Lubka bude rozbalovať. A proste to už je raz tak za tie roky. Dobre, babi. Krásny deň vám prajem. Majte sa krásne, majte úžasný deň a dopletenia.